Čauko ľudia, vítam vás u skúšobnej hry Granny. Takže Granny's Isn't Home som dal. Áno, ideme preskúmať ten jej barák. Ale pokiaľ tu bude Granny, že má ukladovaný developer, ja sa reálne tak budem vrieskať, že to pre vás bude najviac vtipné video, aké ste kedy počuli. Let's go, ja tu toto zhodím. Pôjdem sa schovať, či náhodou nepríde. Lebo naozaj tam písalo, že Granny's isn't home. Som zhodil knižku. Počkaj, si počítame, nie? Asi reálne, že není doma Granny. Jej, hrajeme Granny bez Granny. What the... Ona tu má bomby? What the... Som nevedel, že Granny má v baráku bomby. Puška. Časť pušky. Máme prvú časť. Tu máme dverka do pivničky. Prečo toto nebudem zasovať? Autičko tu je. Frase, ja som sa tak zľakol. Fajn, prvý časť. Mamku, máme. Fajn, máme prvú časť. Fajn. Tu je vránka Hanka. Tu nevypustím, bo mi vyškriabe oči. Joj bože, to vrzganie ma štve. No a tu som v safe zóne. A tu kde by mal byť poklop. Ten si otvoríme ako unikovku do safe zóny. Ale vyzerá to tu, že naozaj Granny není. Čiže super, hrajeme Granny bez Granny. Granny isn't home. A tu má vránku, no. Vránku máš. Doma nech ti stráži okno. Aj tu je jeden to východ, ešte nejde. Počkaj, tu sa dá Granny odseknúť hlava, pokiaľ si správne pamätám. You need a weapon key. Weapon key. Fajn, tu je čo? Jaj bože, family friendly ketchup.
bože, som sa tak... Zajímavé umenie. Pohľadáme ďalšiu časť pušky. Sa tu cítim trošku bezpečnejšie. Dobre, mikrovlnka robí zvuky, takže tu radšej neotváram. Všetko pekne pozatváram, nech tu babka nemá bordel. A pôjdeme sa pozrieť sem. 2. 2. I'll back soon. Ona mi tu nechala... 2. Bože, ja som sa tak zľakla. Aj tu je cesta tam dolu, tu nejdem. Niečo. Kúpeľňa. Fajn, nič. Záchod nie veľmi pekný. No ale tak každý človek potrebuje záchod. A tu nič není. Ale tak kde som ešte? Fajn, tam nejde sa dostať, ale tak kde som ešte nebol? Som našiel ďalšie časť. Tu na nejaké telka, pekná, stará. Očičko. Ja je tu. Čauko? Som vonku. Tu nám má babka krajač na mrkvu. Teraz sa ide k nej domov. Takto ona tam býva dole. Tu na takto zatiahneš a tu na takto spadne a urobíš mrkvičku. Odkryješ mrkvičku. Birds. Jej, mám birdsi. To je, pokiaľ viem, pre túto Vranku Hanku. Mám veci pre Vranku Hanku. To pôjdeme dolu. Fajn. Sme dole, sme v safe zóne. A ideme v ranke dať birds. Vranka Hanka mám pre teba. Tu. By sa mi hodilo. Tak to pre teba. Tu máš Vranka. Môžem si vrana blbá. Však mám tu pre teba brci. Čo s tým mám spraviť? Ti to mám hodiť do kebule? Fajn, ti tam s tým zavriem. Ty blbé vranisko. Som ťa s tým najradšej ubil, počúvaj ma. Som ťa s tým rád zastrelil. Že si to vezmi, ti to hádžem do hlavy. Holé vrana blbá. No, konečne, ja ťa tu s tým zavriem, jo? What? To čo je? To je... Ja to... Však si to tam normálne sežer. Piesok žlté zlaté. Piesok žlté zlaté. Piesok žlté zlaté. Tu frasa... A zlaté. Joj, bože.
Oj, to je katastrofa. Kamo, tu máme 5 minút a ty tu furt nechceš sežrať to brcio. Počúvaj, ak teraz príde babka domov z... Ty vole, ty si normálna. Vrana, ty si dáme. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Však ti to tam... No, konečne, až ti to s tým zavriem, 1, jo? 2, 3. Však jak ti to prekáže, ťa zavriem tu na dobre. Čau, maj sa pekne, dovidenia, pani Vránka, ja ťa tu nechcem mať už, ty si blbá. Zelená. Ty počúvaj, by som ti s týmto kľúčom hneď dal po hlave, ty blbečku. Zelená. Však čo ti s tým mám urobiť? Ti to mám nakrájať? Ti to mám hodiť do hlavy? Mám ťa s tým zabiť, jo? Počkaj, ja jak si zložím tú brokovnicu, tak ti prídem zastreliť, jo? Nič. A teraz babka Granny príde komínok, jak Santa Claus a povie hej. Bože. To vyzerá na stôl. Oj. You need a hammer, hammerhand. You got a hammerhand. Tu zavrel pekne. Babka nemôže prísť z nákupu tak skoro, nie? Tak idem sa do umývadla. Jú, to je skrýša, jaj. Dobre, ty vranisko blbé, poď, ja ťa zabijem s týmto. 1, 2, 3, 4, 5. Môžem si vziať, ty blbá vrana? Vrana sprostá. Za tým. Za oranžovým. Som ťa hneď zabil. Zlatých 5. Zlata moja, počkaj, ja ťa zabijem, jo? Ja ťa zabijem, jo? 1, 2, 3, 4, 5. Čiže zlatých 5. Teraz doprava ten dirt 10. Čo s tým mám spraviť, s tým brcidom? Dám ti... No! Vránisko blbé. Však už to žer. Jeden, dva, tri, štyri, päť. 1, 2, 3, 4, 5. By som ti takú vlepil, ty počúvaj ma. Blbečku blbej. To tu búcha furt. 10. Jaj, babkin obraz. Tu si to hodím do umývadla, jo? Tak, tu si to nechám. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kde je tu na to do blbosť, kde môžeme sledovať túto Teraz kachničku? vezme také dve To na to potrebujem brokovničku. Nielen na to, aby som Granny zastrelil. V Minecrafte shiftujeme. zlatoše. No ale už sa nám pomaly náš čas blíži ku koncu, takže ja vám tu dám pekný pohľad na tú našu vraničku. Čo nechceš dať semena? Ešte posledný krát to skúsim, prosím pekne. Už ich sežel, jo? Oranžová, zlatá, oranžová. Fajn, nefunguje to nič. Už som to pochopil. Tu na toto. Do toho. Ona si to spamká. Ja si vezmem kľúčik. Počkaj, tu je ten pavúčik, joj. No každopádne majte sa pekne a krásne.